100 metrov Red Bull. Pozdravujem Jara Panobeka, ďakujem mu, že spoluprácu, čo mi dal. Zdený Galaxy, spoluprácu. Počkaj. S Morbidiusom. Ďakujem pekne mu. Chcel by som spomenúť aj Gladiator Gym za úžasné fitko, kde sa môžem zväčšovať. A ďakujem chlapcov, že sú tu pri mne a že ma podporujú. Takže na zdravie. Jaro, Beník, pozdravujem vás. Uvidia to. Aká to chutí do piče vôbec? Hruška? Je to mega fajné. Dám si ešte. Choď a zabiješ sa. Si dám takto kus. Ty si kokot. No. Mega dobre to je. Potom sa to dá ako zostrihaní. Trochu. Čo? Aby to nebolo tie kokotinky, vieš, také. Chápeš? to tam. Zostriháš Toto vystrihneme. To sa katne. Aha, Essential ide. Balenciaga Paris. Tak ako je to lepšie, do úst či takto? Do úst. A ja Chuti stal do dobre. úst, ja stal do úst. Pozdravujem Drakea. Budem cítiť tú chuť. Drakea. No poď ty, Drake. Poď! Znič to, more! Koho mám ja pozdraviť? Nehovor mi tu. Koho mám pozdraviť ja? Mamu. Pozdravujem vám. Beníka pozdravím. Spomenul, jak odľahne. A vystriháte to aj dáko? Trošku, hej. Bafitku. Tu nebudem si dať. Kokot! Počkaj! Čo? Normálne. A to mám ako pomiešať teraz. Pomiešaj Ní. to s kúpou. No Si hej. károš. Ešte vypí to rovno. Takto ako to je vypí. Môžem sa tu nemiešať. Kamo, to je kokot. To nepomiešaš teraz. Piču, čo si urobil teraz? Daj utrem. Ty si to, čo si Daj ty to odľah. Ty si magor. Čakaj, more. To už nepomiešaš. Pomiešam. Si dojebal. To dojebal, no. Si, ja. Utri tú skúpu pojebal, lebo... Počkaj. Oplachni nie? tou vodou čistou. Tyk. Mamo. Jojojoj. To je minerálka. Ale tak môže byť. Dajme sem kus vody. Ochutnávka najprv, hej. No, poď to isté. Hej? Fakt to má takú dobrú chuť? Tak, je dobré. Fakt, dobre. No. Aké to je najskôr to isté spovedz? A to inak na piču si dá takto, kámo. Ja si to tam... To lepšie aj to vyzerá, vieš. Taký monstrík. Monstrík? Aký? Ktorý? Ten modrý. No takýto monster není, hej. Jaj. A ako to tak chutí. Ako ten modrý má podobeninu. Ten angl. Mohol som to aj natáčať, mám lepšiu kameru. Počkaj, vypláchnem ti trošku, ak to musí vypiť, toto čo robíš? Kubo, mohol som ja natáčať, mám lepšiu kameru. Nevadí. Čo máš s kamerou? Nie, mám tak mám lepšiu. Vidí dobrá. Už 5 minút. Čo? Iba intro. Joj, toto bude hodinové Počkaj, video. počkaj, teraz dám. Idem ja. Tomášovi, Ja idem. nie, Ja Tomášovi idem. dám. Tomášovi dá. Ale počkaj, ja nechcem do vody. Už to cítiš. Už to cítiš, mordiku. Už to cítiš. Daj. Takto si daj. Daj mi z toho, nie, ale to je málo. Tomáš, není to Ale málo, počkaj, veľmi nie, to je počkaj. silné. Ale nie, Tomáš, počkaj. naozaj. Iba počkaj. On sa chce zabiť, daj mu. Nedaj sem, ja si naberem sám, tak ma nahájni, kámo. On sa chce zabiť. Všetko dám. A keď si dám tak trošku, tak ma to... Kokot? Budem spať? Ty si kokot! Nahaj ho, nahaj. No daj si to a to odpadneš aj tu už. Odpadne. Všetko na video, že on si to sám chce dávať. Súhlas. Ukáž, aby sme videli, koľko si ideš dať. Ty si... To je veľa. Magor. To je moja prvá, inak, aby ste vedeli, je to moja prvá Menej si daj ešte, pretréningovka a menej. netejkujem žiadny kofeín, Počkaj, ja to veď- vravím do videa. Menej si daj ešte. No, takže netejkujem žiadny To je kofeín. veľa. A je to moja prvá pretréningovka, Dobre, to je si dám more. menej. Počkaj, Na, už to... ti stačí. Dobre. Nie, ja si to vypiem znova. To má veľa podľa mňa. Nie? Prestaň. Počkaj, ale tak ale Dick čo mi robí, on ma chce zabiť. Čomu? Už tak počkaj. No takže pre video opakujem to zase, je to moja prvá pretréningovka a netejkujem žiadny kofeín, mám 0 kofeínu. Takže... Už aj teraz je spotený. Odpadneme a to... Buchni to už. No boho. A Morbidus je v ňom. Už je to v ňom. Chlape sa chce Už zabiť. teraz si skončil. Už není cesty späť. Vypluj to. Bude hore do... No. Ty koľko chceš? Si asi dám. Na. Drž. Počkaj. Neviem, kto kameru. Ja si dám. Daj si. Ja ho nebojím. Dobre. Poď, Nagi. No tak málo si dal. Tak si daj ešte. Veď ale nerob. Tu koľko si dal to má? Môžem. Ty si povedal, že sa nebojíš. Tu je veľa toto. Ešte si daj. Tomáš dal viac. To máš dal takto dá. Nedal, ja dal. Takto dá, ako si dal. Tomáš dal viac.
Dobre, to sa nebudem. Dobre. Nerob. Však to máš dal viac. Skapem. To je málo vody. Vypi tu to Musím byť pripravený. Pripravený musím byť. Počkej, tak to ukáž, koľko si dávaš najskôr na video. Tak to môže byť. Chlapec sa bojí. Daj si ešte trošku viac. Dobre, ak sa nebojí, daj si viac, no. Daj si ešte trošku viac do piči, ja som dal. Ja neviaľ mu rozprával. Dobre. Chlapec sa stále bojí. To je veľa. Dobre, daj si. Chlapec sa stále bojí. Tu je tu máš. Toto je tu máš, nie? No poď. Poď! To je Tomáš. Bude ma brucho, lovky. Zapí to. Ideme dvíjať viac než Beník. Dám si ešte, počká si. Fuj, mi je zlak. Dám si ešte. Fuj. Už kapíňam. Posledné peniazy som dal na toto. Už nemám ani cent. Chuj. A rodičia mi nedávajú nič. To sa s nimi pohádal. No čo, teraz už je to už finito? Takže ideme to zničiť, hej? Ja už to cítim, že mi to pompuje. Ešte pozdrav. Ideme na to. Takto, hej. Takto, poďme, už berte tašku, ideme na gladiátor. Ideme, kedy to začne fungovať? Gladiátor Gym. 20 minút. Za chvíľu vôjdeš do fitka, hneď ťa to A hitne. pozdravujem Michal Beníka. Pičo! ktorého ideme. Ideme skončiť, ja som si dal veľa, podľa mňa. Nedal. Ja som dal celú skupu chlapci a čo? Čo si mal prvý? To bola taká slabá. Loko, taká čo. Bola z ovnútri sem. Bola taká nič. Poď. Takže ideme na to. To nám srbalo všetko, to nám nič nebolo na všetko srbalo. To nám bude srbať aj pejlo? Hej, No, mňa svrbí aj riť. Koko. všetko, no. A to bol ešte Siperion, toto má aj viac. Počkej, si dá pizza, že odfotím, auto máme v sebe. Fitko, Veny Galaxy Shop. Pozdravujeme Gladiátor Gym. Akože šlapky som zabil do piči. Čo? Potom musím zastriať, lebo som nechcel tam dať aj ich. O poď ty Romák, cigánsky. Čo kameruješ ma? Poď už. Takže sme naspäť. Už sme Duka. Pozdravujeme Gladiátor Gym. A nevadí, aj čo, nemôžem aj Luka? Problém máš. Morbidius, zatiaľ necítime nič. Dal som si celú skupu a nič. Čo na to hovoríte, chlapci? Dajte vyjadrenie. Jaro musí lepšie variť. Tak. Daj vyjadrenie, Tomáš. Neviem. Zniž to. Počkaj, daj mi to vyššie. Vítam, no. Na to také to je. Vyššie to má byť, o jedno to má byť vyššie. Predposled. Ono to má byť vyššie. Má to byť vyššie. Poď sa ma ťahaj, hore. Dal som z Morbidius už 2 odmerky a cítim tlaky. Ideš? Koľko? X17 kamen ciga. No ty veľmi vládzeš. Tu má. To poď 50. Čakajte, Magor, vy ste nenormálni. A na čo pôjdem 50, keď mi aj tak 100 € nedá? Dám ti, prisahám. No príďa. Poď cigani, s 20 začínajú.
Ale kucharka próbuje. Ciekawe, czy nie wiem. Dobra, môj. Veľký fráj. Poďme, tak sa má cvičiť. Tomáš, vidíš? Čo rozprávaš ty? Pozdrav sa ide, vidíš? To je normálne. A ty si povedal, že úplne dodáš na lavičku. A idem teraz 50. Dlžíš mi 100 euro. Cigan dá 50 na tlaky. Dlžíš mi 100. Ešte si roztrhnem rameno, lebo včera som 50-kami robil. Ale tak mi nedáš. Ja viem. Dá podľa vás. Hej. Nedá. Dá 50. Dá 50 na Čo robíš? Poď. Haló. Haló. Nevidel som ich. Ty tak, Je to John. vážne, z hora to. Takto proti mňa budeš. Čo ste spravili Romáci? Počkaj. Ešte živákom. Ja som zdal 1,5, kúpim si to mala policia. Pozdravím hosta Čepa. Koľko 10 minút bere dievák. A 35. 30. On bere 52. Není kokot? Ja aj 32 more. Vypád. Daj mi to dole trošku. Čo? Strašne to je zle. Tak sa postav. Nechcem more natáčať. Pozri, čo robí. Poď. Spoj ich. Idem 35-ky skúsiť. Nerob už. Poďme, daj mi vyjadrenie, jak sa cítite? Pohode. Peckovo? Aby som si ešte dal. Čo? Dáme si. Prečo neúčinkujete morbič? Neúčinkuje morbič. Ty si dahešť, ja som zdal, ale cítim chlapi. Naozaj málo. Nemusíte si dať viac. Kto ide? Ak to necíti, to účinkuje isto. Tu si dá ešte kúsok. Aj keď to necíti, to bolo neúčinkuje. Ne, ja si myslím. A to bude pumpa. Ideš ty? Ja idem. 50. Poď spať. Aspoň 50. Aspoň tu mám. Tak 100 euro nebude. Tak vám má dať 200. Čo? Tak vám má dať 200. Tak si ešte. Na celé pitko krčí. Jo, čoho? Ale ma nenasedo sa, nesvedlo.
Aż dneska ma dneska. Co ja wiem, tego nie wiem. Zapalił. Wytyskane skurwa lecenaczki. Takie. Strasznie zadychaczki ma moje. Żebyś obiecał. Nie wiem, gdzie nawicy. Napad. Chodzę z podwórka. Dajcie już precz te cinki. Ale ty si mago różana, bo čo? Daj jednohu. Kubo si Jeśli padnie cinka na głowę. Niechaj, niechaj. Niechaj. Chodź sobie. Dobra. Za hlavou? Dobre sú. A choď trošku ďalej, aby si mal lopatky tam. Ďalej choď s telom. S telom choď. Zle si to cvičil. Zle si to išiel. SM. Dobra. Tak sa mi to páči, hoši, keď vládzete, keď nie ste ako mačky. Pozdravte sa pekne, chlapci, pozdravte sa. No, to je ono. Ideme prsia, poďte. Na prsia mám nový cvik, poď. Nie, potom mám biceps, poď. Som to začal. Poď, nechajte tak, docvičíme to. Poď už. Hej, hoši, hoši. Prsia moje, poďte. Pomalá vlastná mama, keď som robil. Keď som z teba spodil. Cigán. Na. Kročí dole. Budeš opakovať povrch, ne? Zoberieš si činku, čo robíš vláda. Tak sa dáš. Tak to vidíš. Zoberieš činku do povrchu. Povrch. Na prsia, dobre? Chápeš? Žabes? Tak. Počkaj, ktorú koľko si bereme? Neviem, ako 5, tak to bereme. 70. No, evo, već je to sve. Kamo, ty gdje su ti? Gledaš do videa? Ne. U hrani. Na koniec, že pumpa po morbiduse.
Ty piče, čo ti je, bra? Čo si koko, daj mi taký, som potrebujem natočiť. Natočiť som potrebujem. No. Pekná pumpa, ukáž sa. Pekná, chlapci. Dobrá. Ja som na väčšej pumpe. Pekná, strašne to je dobré. Pozor, si na komínka. Čo ukazuješ? Čo robíš? Už sa neposere. Ale kamo, to mordí, to pomôže. Pozor už! Jaj, dobre. Držte, no. Počkajte, musíte. Fuck. Takže musím pochváliť fitku Gladiátor Lučenec. Zabudol som si v šatni hodinky. Bez váhania mi hneď vrátili. Takže klobúk dole, že neukradli a nechali. Či ich vrátili.